Myslím, že téma etiky ožíva, že v podstate, čo sa týka štátnej služby, tak s prijatím etického kodexu štátneho zamestnanca sa na tom začalo pracovať. To ožívanie etiky závisí jednak od lídrov, a teda predsedov úradov alebo generálnych tajomníkov, ktorí si túto tému osvoja, a záleží to rovnako od ľudí, ktorí ju pestujú. Takže či už sú to etickí poradcovia alebo nejaké ďalšie siete ľudí, ktorí tému etiky živia. Myslím si, že máme v tom oživení ešte veľkú cestu pred sebou. Myslím si, že ešte aj v tom uvedomení sa občan zatiaľ nemôže úplne spoľahnúť. Myslím si, že skôr máme také ostrovčeky, ktoré sa postupne sieťujú. To znamená, že v tomto, ak máme už niektoré dobré zákony na transparentnosť a na kontrolu verejných funkcií, tak v etike ešte tento proces nás čaká, aby sa to zakorenilo. Myslím si, že najväčšie problémy sú, že konflikt záujmov a celkovo zvýhodňovanie buď spolustranníkov alebo nejakých skupín, ktoré súvisia aj s tým, že Slovensko je krajina s malým N. To znamená, že máme tu pomerne malú spoločnosť a ešte stále sme sa nenaučili mať aj také zvedomenie toho, že nie je v poriadku zvýhodňovať niektorú bublinu alebo niektorú skupinu. Druhá vec, ktorou sa stretávame, sú zlé medziľudské vzťahy na pracovisku. Toto sa netýka iba verejnej sféry, ale súvisí to aj podľa mňa aj s takým zhrubnutím toho nášho verejného a možno, že aj súkromného života. A my to potom vidíme v rôznych prípadoch mobbingu, bossingu na pracovisku alebo celkovo aj tej nevychádzajúcej ľudskej komunikácie. Takže toto budú také dve najväčšie oblasti, ktoré vidíme. Podľa mňa je najdôležitejšie začať od lídrov a manažérov, keďže aj oni tak udávajú ten tón z vrchu a vlastne, aby si oni začali uvedomovať aj tú možnosť viesť eticky, že to neznamená iba nasledovať zákon, ale že aj ten zákon sa dá interpretovať podľa nejakých hodnôt. Druhá vec je podporiť týchto vysokých činiteľov, že to nie je iba na nich, ale poskytnúť im aj dobré tréningy, vzdelávanie, zázemie, aby sa mali na koho obrátiť v prípade ťažkej situácii, lebo takých je veľa. A potom sú to aj široké školenia vlastne pre tú masu štátnych zamestnancov, keď môžeme hovoriť, že máme 35 000 štátnych zamestnancov a čo sa týka verejného sektora, tak tam ideme do niekoľko 100 000. To znamená, že potom aj zabezpečiť nejaký dostupný e-learning alebo vzdelávanie, aby sme postupne zvýšili to povedomie o etike. Etický kódex nestačí. Etický kódex je taký ako každý iný zákon a možno, že aj o to slabší, že sa jedná iba o hodnoty, čo je najdôležitejšie sú lídri, ich podpora ľudí vo vzdelávaní a potom aj vytváranie toho prostredia. Môžem byť vzorom a svoju domácu úlohu si môžem spraviť v tom, že spoznám tie svoje hodnoty, s ktorými viem, či už je to spravodlivosť, čestnosť, aktivita, angažovanosť, s ktorou viem vlastne posúvať tú organizáciu dopredu, a môžem sa posúvať na pozície vplyvu. A keď som v manažerskej pozícii alebo v vyššej pozícii stúpam kariérne, tak tým mám väčší vlastne dopad na to, ako ovplyvňujem kultúru, a môžem rovnako aj uplatňovať sociálnu kontrolu, takže môžem potom upozorňovať na to etické porušenie a naopak, keď som v tej pozícii vplyvu, tak chrániť tých, ktorí na to upozorňujú. Konflikt záujmov je situácia, kedy máme verejného činiteľa, a to môže byť aj zamestnanec, alebo úradník, alebo predseda, ktorý má nejaký iný záujem, ktorý ovplyvňuje jeho výkon tých úradných povinností. A čo je dôležité podľa mňa pri riešení, je jednak nastaviť si takú citlivosť. Máme dva extrémy. Prvý je taký, že stačí sa okolo niekoho obtrieť, stretnúť ho a už máme konflikt záujmov. A druhý je taký, že aj keď niekoho veľmi dobre poznám a ten vzťah ma môže ovplyvňovať, tak sa považujem za tak morálne silného, že to viem ustať. To znamená, že zladiť si tú citlivosť, možno aby sme mali jednotné štandardy na posudzovanie toho konfliktu záujmov, a potom zvýšiť aj tú citlivosť v ľuďoch, aby vedeli, že tak keď rozhodujem o svojom kamarátovi alebo keď rozhodujem toto, tak to možno nie je úplne v poriadku. A potom aj, aby sme ľudia mali nástroje a vedeli, že dobre, že tuto sa stačí vylúčiť dobrým pravidlom je uviesť do zápisnice, že niekoho poznám, takže to je potom ešte dôležité pri tom konflikte.
Zaujímavé je, že môžu to byť aj súkromné záujmy, niekoho poznám, ale môžu to byť aj napríklad verejné záujmy, dva súperiace, že teda, dajme tomu, v jednej roli nastavujem pravidla pre nejakú dotáciu verejného sektora alebo nejaké pravidla benchmarkingu a za druhú organizáciu to budem posudzovať. To znamená, že môžu to byť nejaké súperiace záujmy, ktoré potom ten súperiaci záujem má dopad. Môže to byť moje pôsobenie v súkromnom sektore, v neziskovej organizácii, v odboroch, môže to byť nejaký osobný vzťah, môže to byť nakúpené akcie spoločnosti, keby som mal tú akciu posudzovať. Takže naozaj je to dôležité, je to veľký rozsah tých záujmov, ktoré ma môžu ovplyvniť, a preto je podľa mňa aj dôležité pred nástupom do funkcie si urobiť také vnútorné mapovanie, čo by sme sa mohli tých úradníkov viacej pýtať pred nástupom do nejakej pozície, že tak povedzte mi, že ako sa cítite. Lebo náš súčasný zákon to necháva celé na úradníkovi, ktorý by mal potom v tom momente povedať, že som v konflikte záujmov, oznamujem vám to. Ale my by sme to mohli robiť oveľa skôr, iba v nejakej základnej rovine. Čiže mať tie konflikty zmapované už proste potenciálne dopredu. Áno, potenciálne dopredu, a tým pádom mať aj takú nejakú kontrolu štyroch očí.